Ale nie z toho sa radujte, že sa vám duchovia poddávajú, radujte sa radšej, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. Amen. Takže o čom chcem dnes hovoriť? O radosti. O tom, že keď napríklad aj fungujú veci, máme dôvod na radosť. Ale chcem hovoriť aj o tom, keď nefungujú veci, že aj vtedy je treba nájsť si dôvod na radosť. A veľakrát my máme tendenciu, lebo tá človečina je taká v nás, keď je proste problém života, keď sú ťažoby, keď sú ťarchy, že ťa to dá dole, že si skleslý, že si unavený z bojov. A vtedy čo je treba urobiť? Posilniť sa v Bohu. Nepomáha veľakrát to, že si čítam žalmy. Lebo podľa žalmov ty vidíš to, že aj Dávid, taký Boží muž, tiež prechádzal tým istým, čím prechádzame my. A viete, že veľakrát som spomínal to, že keď čítame žalmy, my vidíme, ako David opisuje určité problémy života a potom ale vidíme, že tie žalmy končia tým, ako mu Boh pomohol. A my si teraz tieto žalmy poďme spolu prebrať, lebo sú naozaj pozbudivé a jednak opisujú teda ten stav, ktorý veľakrát v srdci my skrývame. Keď prídeme na bohoslužbu, tvaríme sa, že je všetko OK ale potom ideme domov, sme tam sami a rozmýšľame nad životom. A častokrát človek sa trápi a je to úplne zbytočné. Pretože tak, ako som minule povedal o Abrahamovi Lincolnovi, viete, že som hovoril o tom otroctve, že zaviedol tú deklaráciu zrovnoprávnenia, kedy otroci mohli byť slobodní. A spomenul som takú myšlienku k tomuto, že áno, keď prišla táto deklarácia, otroci mohli byť slobodní, ale niektorí túto slobodu neprijali, ďalej mnohé roky pracovali na tých plantážach pre svojich pánov, pretože k niektorým sa nedostala táto deklarácia, tá správa o tom, že už otrok môže byť slobodný a niektorí tomu proste neuverili. A ja som povedal jednu vec, že človek ako kresťan môže dlhé roky chodiť do cirkvy a stále môže byť otrokom. Stále môže byť otrokom depresí, stále môže byť otrokom hriechov, stále môže byť otrokom svojich zúfalstiev a problémov. Ale evanílium je o moci Božej, je to deklarácia o tom, že Ježiš Kristus je pán, že priniesol spasenie, priniesol vykúpenie, priniesol radosť a pokoj v Bohu, on poslal Svetého ducha ako parakleta a viete, že tá definícia parakleta sa prekladá z grečtiny ako radca, tešiteľ a učiteľ. Čiže Svetý duch je nám daný aj kvôli tomu, aby potešil naše srdce. To sme mohli vidieť aj z kontextu druhej kapitoly skutkov, kde sa píše o tom, že keď prišiel deň letníc, Svetý duch zostúpil na učeníkov, naplnil všetkých a ono to malo nejaký prejav. A keďže dovtedy tí náboženskí ľudia okolo, farízei a židia okolo, ktorí toto videli, nikdy nezakúsili toto vyliate Svetého Ducha, tak to vyhodnotili takým spôsobom, že opili sa mladým vínom. A viete, že keď je človek opitý, tak čo robí? Plazí sa, smeje sa. <laughs> a takto to prebieha aj na našich bohoslúžbách niekedy, že keď príde Svetý Duch, dotkne sa tvojho srdca, smutok sa zmení na radosť. A toto je presne to, že príde taká vôňa neba na teba, hej, taký závan Svetého Ducha a dobre je, počúvaj ma, že toto neprebieha iba na bohoslužbe, ale vďaka pánovi my všetci sa môžeme napiť z rieky Ducha. Je ti to dostupné, v tvojej izbe je ti to dostupné. Keď máš problém, keď je nejaká ťažoba, keď sa cítiš suchý a prázdny, Vieš, my potrebujeme naozaj na sebe tú silu, nájsť sebe proste to, ako keby vzbúrenie sa tomu suchu v tvojom a mojom srdci a jednoducho povedať si, ja sa idem modliť, ja idem uchopiť tú slobodu do modlitby, ja idem uchopiť prítomnosť Božiu, idem vymodliť môj život a idem uchopiť víťazstvo a slobodu nad všetkým tým, čo sa deje v mojom živote. A o tom to je, lebo pán hovorí, poďte ku mne, všetci, ktorí ste unavení. Pán vie, že veľakrát sa vie unaviť srdce. Pán vie, že veľakrát tvoja psychika, tvoja duša vie sa unaviť kvôli problémom, kvôli ťarchám života. Ale pozri sa, ak ty sa nenaučíš konzistentne a kontinuálne staviať sa na odpor tým problémom, ktoré ťa zaťažujú, bude z teba taký stroskotanec. Budeš proste duchovná troska, budeš veriť Boha, ale budeš úplne suchý, vypráhlý, slabý, s duchovným malomocenstvom. Málo moci v tebe bude. A tvoje kresťanstvo bude iba ako taký boj o prežitie. A toto nie je zdravý stav. Prečo to hovorím? Lebo Svetý Duch mi toto ukázal, že mnohí ľudia dnes sú v tomto stave. Mnohí ľudia dnes majú jarmo trápenia na sebe. Mnohí ľudia dnes majú jarmo frustrácie na svojom živote. Ale Boh priniesol vyslobodenie. Dáva pomazanie skrze Svetého Ducha, ktoré vie zničiť jarmo problému. Vie zničiť jarmo smútku. Vie dať olej veselia miesto smutočného rúcha. Povedz, Boh mi vie dať. Olej veselia miesto smutočného rúcha. Amen. A presne ako to aj Ondrej povedal, že radosť je rozhodnutie. Horlivosť alebo rozhorlenie sa, tak ako to kniha zjavení hovorí, že rozhorlite sa, to je rozhodnutie. Ísť hľadať Boha je rozhodnutie. Ale veľakrát duševní a telesní ľudia, ktorí podliehajú tlakom života, robia to, že keď je problém, utiahnú sa do svojej ulity Prestávajú hľadať Boha a miesto toho, aby kvôli problémom sa viac ako keby k Bohu pritiahli, oni sa od pána zdialujú. A takto to nemá byť. Keď Dávid našiel cyklák vykradnutý, keď prišiel Amalech, viete, že aj jeho to dalo dolu. Prišla úzkosť, bol skleslom stave, ale on vedel, čo s tým má spraviť. On vedel, že musí sa posilniť Bohu. Aj my sa potrebujeme posilniť Bohu, lebo sú také okolnosti života niekedy, v ktorých my nevieme ísť vo vlastnej sile. A keď človek z tohto vypadne, prestane žiť tými duchovnými návykmi, ako je modlenie sa, ako je posilňovanie sa v pánovi, také praktizovanie aj modlenia sa v jazykoch. Niektorí kresťania dnes proste len v zbore sa pomodlia v jazykoch, tak toto mnohí dostáva do takého suchého stavu a cítiš to, ako keby tvoje kresťanstvo išlo každým týždňom dolu vodou. A to je len kvôli jednej jednoduchej veci, ktorú si zanedbal, stretávanie sa s pánom v tvojej komorke, Modlitba, ktorá je živá, nie je náboženská, nie je stereotypná, nie je rýchlo otliachaná, ale modlitba, v ktorej fakt, že vážne sa posilňuje v Bohu. Modlitba, v ktorej fakt, že vážne pristupuješ pred pána s tým, že jednoducho si hladný po ňom, hádeš na neho svoje bremená a ty to vieš urobiť, tak ako sme si čítali z listu Filipanom, že hoďte svoje starosti na pána. My sa to musíme naučiť urobiť, ísť so starostiami pred pána a odísť z našej izby bez nich. Ale predsa s niečím musíš odísť. A to je radosť Božia, radosť Svetého Ducha, posilnenie na vnútornom človeku. A to je to, čo priniesol pán skrze vykúpenie, nárok na radosť. Ty sa nemusíš jednoducho súžovať, ty môžeš doma naozaj žiť proste v sile a moci Svetého Ducha. Samozrejme, nevieš si ju vytúcať z prsta. Toto sa dá získať iba jedným spôsobom, skrze modlitbu. A ja ti poviem jednu vec. Mnohé roky niektorí kresťania môžu chodiť do cirkvy, mnohé roky na kázni sa môže o tom hovoriť, že kresťan by sa mal modliť, poviem ti, niektorí kresťania dodnes sa nemodlia. Niektorí kresťania dodnes nečítajú Božie slovo. Niektorí kresťania si hovoria možno dlhý čas a dlhé roky, už by som Božie slovo čítať mal. Už by som sa naozaj mal tak modliť, že stiahnem z neba Boží dotyk, a pretože sa vrátia, vrátia z bohoslužby, kresťania mnohých domov do svojich bežných problémov, majú nastavený život tak, že ako keby není pre toto priestor, tak veľakrát, nielenže kresťania ostávajú tam, kde sú, ale veľakrát ešte to s nimi ide dolu vodou. Lebo není posilnenie v pánovi a patria títo kresťania potom do kategórie tých, o ktorých hovorí pán, že sú ako suché odlomené ratolesti. A pán dal taký jeden vzorec, ktorý sa nedá obísť. Povedal, ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. Tak ako ani odlomená ratolest nemôže rodiť ovoci sama zo seba, iba ak ostáva na vinnom kmeni, tak ani vy. A v tomto je tá pojinta alebo tá podstata, ktorá platí, čím bližšie si k Bohu, tým viac sily dostávaš. Čím viac s ním tráviš čas, tým je tvoj vnútorný človek silnejší a odolnejší voči starostiam tohto sveta. Voči tlakom a problémom. A ver tomu, že veľa problémov proste ešte príde, tým ťa nechcem strašiť, alebo ťa povezovať, alebo máš zle význanie. Hej, teraz povieš, čo to nado mnou vyznávaš. Nie, to je život. Diabol takto nastavil veci, lebo je napísané, mnoho súžení má spravodlivý, ale z nich všetkých vytruje hospodin. A ťažšie sa žije niekomu, kto je zdialný od pána. Ale ľahšie prechádzaš problémami, keď ty si blízko Bohu. Priblížte sa ku mne a ja sa priblížim k vám, hovorí písmo. A ja ťa chcem pozbudiť naozaj k tomuto, nesledujem tvoj život, ale ja to mám proste takto v duchu, Svetý duch mi to ukazuje, že im ducho treba sa navrátiť k Bohu. Mal by si sa vrátiť k čítaniu Božieho slova. Mal by si svoj život spojiť s modlením sa. Mal by si skutočne začať pána hľadať hĺbkovo, A to robíš, si blahoslavený a nech ťa pán požehná, môžeš ísť na kábu vedľa. No, ale pozri sa. Otvor si prosím ťa Žalm 6. V žalmoch často vyjadruje svoje emócie od smutku a trápenia až po radosť a chválu. Preto je dobré čítať žalmy práve v tom období, keď hľadáš toto posilnenie. Ale na to chcem ťa nejako upriamiť, aby si sa zaoberal aj životom Dávida. Lebo naozaj Dávid je špeciálna osoba. Prešiel si naozaj mnohými vecami a má nám čo dať. Hej, to posolstvo. A keď otvoríš šiestý žálm od 7. verša, vidíme, že je tam taký jeden stav smútku na ňom. Hovorí, unavený som od svojho vzdychania. Každú noci kúpem postel a zalievam lôžko svojimi slzami. Takže vidíme, že unavil sa od svojho vzdychania. Aj tvoja duša niekedy sa vie dostať do takejto únavy, že si unavený z problémov. Si unavený možno ako bol aj Eliáš unavený z toho, že viedol boje proti Jezábel až nakoniec ho to dostalo do takého stavu paralýzy, že lahol pod kručinou, úplne rezignovaný a hovorím, mne sa nechce žiť, vezmi ma, nie som lepší ako moji otcovia. A do tohto stavu chce diabol dostať tvoje srdce, tvoju dušu, aby bolo malomocenstvo v tebe. Lebo keď je málo moci z Krista v tebe, keď je málo pomazanie v tvojom a mojom živote, neurobíme pre pána nič. A v tomto stave bol Eliáš a viete, že Boh potom poslal aniela, ktorý prišiel k nemu, dotkol sa ho, drgol do neho a hovorí mu Eliášu, tu máš peceň chleba a krčach vody. Jedz a pí, lebo je ešte ďaleká cesta pred tebou. A ja ťa chcem pozbudiť, je ešte ďaleká cesta pred nami. Ešte veľa vecí musíme urobiť. Veľa vecí musíš ty spraviť vo svojom živote. Keď, ta, keď sa takto pozerám po miestnosti, sme tu mnohí ešte mladí. Proste sme mladý zbor. Nie ste nejakí detkovia, ale počúvaj ma, jednu vec si poviem. Keď Áron s Mojžišom stál pred faraónom, už mali 80 a v tomto veku najviac veci urobili pre pána, vyviedli... Izrael z Egypta. Takže pán si ťa vie použiť v každom veku. Neodpísuj sa, víc samého seba, ako Gedeon musel znova sa pozerať na seba pohľadom Božím. Boh prišiel ku nemu a hovorí, ty si udatný hrdina. Vieš, niekedy tie situácie ťažké, ktoré sú vo svete nám ako keby bránia vidieť to, kým my sme v Bohu. Veľakrát diabol aj o nás má lepšie videnie, ako my máme o sebe. Všimnite si proste, keď čítate ten príbeh toho Baláka, ktorý proste povedal toto Balámovi, že poď prekliať tento ľud Izraela, lebo je ako vôľ, ktorý spása všetko okolo seba. Všade, kde prídu, je po nich spúšť, všetko berú. A presne proste aj ty a ja sa musíme vidieť v tomto, ale to posilnenie žať, tom posilnenie brať všetko okolo seba ako vôľ, je v Kristovi, je v pánovej prítomnosti. Preto je dôležité, aby sme sa vedeli posilniť Bohu. Potom od 9. verša ten žalm pokračuje o tom, že prišla zmena. Prišla radosť a dôvera do srdca Dávida. Odstúpte odo mňa všetci, čo páchate neprávosť, lebo pán vypočul môj plač. Niečo sa zmenilo. Aj ty musíš vedieť, priniesť túto zmenu skrze modlitbu. Skrze to, že ideš uctievať pána. Že sa posilníš vo svojej komorke. Prídeš k Bohu, na pána hodíš svoj problém v dôvere, že on sa postará. Lebo náš život sa bude striedať s dobrými dňami a zlými dňami. Ale tieto zlé dní ty a ja si vieme predlžiť, viete čím? Reptaním, šomraním a frflaním. Sťažovaním sa. Slovami rezignácie. Slovami neverí. Veď je napísané, že kto chce vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého. Lebo smrť a život sú v moci jazyka. Dávaj pozor, čo vychádza z tvojich úst. Radšej vyznaj ako Dávid, že ja ešte uvidím dobré hospodinovo v kraji bezbožných. Rozumieš, ono nemáš ako keby potrebu to povedať vtedy, keď máš dobré obdobie. Ale práve vtedy ty musíš nájsť tú stabilitu zo slova, keď vieš, že je problém, si v búrke, lebo o tom je viera, že viera vidí neviditeľné. Viera vidí to, že Boh vie pohnúť nepohnutelným. A nielen, že Boh vie pohnúť, ale že ty vieš skrze pána pohnúť nepohnutelným. Lebo pán ti dal moc a väčší je v tebe ako ten, ktorý je vo svete. Povedz, väčší je ten, ktorý je vo mne, ako ten, ktorý je vo svete. A písmo hovorí, že kto iný vyťazí, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je pán, že je syn Boží. A nám pán dal túto moc, zmocnil nás a stále to robí, že na vnútornom človeku nás posilňuje, aby sme šli aby sme bojovali boje výťazne. Preto napríklad aj Pavel sa modlí za efeský zbor, že aby im Boh dal zosilniť na vnútornom človeku. Čiže my máme vnútorného človeka, niekoho ten vnútorný človek je slabší, niekoho silnejší. A podľa toho, či je slabší alebo silnejší, reagujeme na rôzne okolnosti života, ktoré prídu. Na boje a na búrky. A ja verím tomu, že Dávid bol mimoriadne silným človekom, ale v takých okolnostiach bol, že ani tá vnútorná sila človeka, nech by bol človek akokoľvek optimistický, silný, dobre naladený, aj tak ťa to proste premôže, pokiaľ ti chýba prítomnosť Krista. Pokiaľ proste nie si zameraný na to, aby si každý den deň čerpal do svojej lampy olej a pomazanie. Bez oleja a pomazania nepojdu veci. Bez oleja a pomazania ti bude všetko škrípať. Zadrne sa ti motor. Preto musíš veľakrát ísť s autom do servisu, aby sa vymenil olej. Dokonca aj ten olej, ktorý tam je, už starší, stráca tú viskonzitu, stráca tú schopnosť mazania a preto je treba stále z času na čas vymeniť olej. Preto je dôležité, aby sme boli v církvi. Počúvaj ma, poviem ti jednu vec. Nepíšu píšu proste všelijakí ľudia. Mám taký problém a taký problém. A keď sa ho opýtam, do akej cirkvi chodí, povieš mi, on nechodí, on pozerá kázne doma. Počúvaj ma. Ja nechcem byť zlý. Hej, ale ide o jednu vec. Niektorí ľudia naozaj nechcú z určitých dôvodov spojiť svoj život s chodením do cirkvy. Ale chodenie do cirkvy je ako chodenie s autom do... kedy ideš, načerpáš olej do svojej nádoby, pozbudíš sa tu. A počúvaj ma. Proste ja rád sa povenujem ľuďom, aj pomôžem, ale už som prestal sa venovať ľuďom, ktorí z princípu nechcú chodiť do cirkvy, ale mňa budú otravovať. Ja mám dosť čo robiť proste s ľuďmi, ktorí sú v cirkvi, ktorým sa venujem. Chápete, ja nechcem vyznieť nejako proste arogantne, ale to je absolútna pícha, že proste človek si povie, nepotrebujem pastora, nechcem chodiť do cirkvy, ale potom proste vypisujem jakým pastorom, od ktorých chcem nejaký smer a tak ďalej. Máš chodiť do cirkvy, ktorý pozeráte. Amen, proste takto to je. Chápeš, ja nechcem byť arogantný, alebo že by som sa nechcel venovať ľuďom, ale tak chápeš, to je totálne nespravodlivé potom. Čiže, čiže to ti chcem povedať, že církev je ako taká čerpacia stanica, kedy sa posilňuješ Bohu, kedy proste uh, si tu a, a ten život sa mení. Lebo poviem ti, veľakrát ľudia spichy toto urobia ako nejakým dôvodom proste, že nechcem, aby sa mi pastor staral do života, ale potom, keď má problém, tak zrazu, keď je zle, tak vypisuje pastorovi. Dokonca takú správu som si našiel, že v mene Ježiš odpíš. <lávodí> <lávodí> Lebo ja poznám proste tieto, akože postoje týchto ľudí a ja ti poviem v mene Ježiš neodpíšem, lámen toto čarovanie nad svojim životom, lebo ty musíš najprv urobiť pokánie do svojej píchy. Hej. A to ti chcem povedať, že častokrát proste ľudia sú toto schopní urobiť, lebo nemajú proste také zdravé myslenie v tomto a pýcha ich v tomto dobehne. Myslia si, že dokážu nejako obstať sami, dokážu viesť sami svoj život, ale nakoniec ich život tak dobehne, že zistia, že predsa potrebujú niekoho, kto ich bude vedieť viesť. Predsa potrebujú toho pastora, predsa potrebujú toho služobníka, predsa potrebujú ten služobný dar. Boh dal tieto služobné dary na to, aby pomazanie tieklo na boží ľud, na okraj jeho rúcha, ako hovorí 133 žalom. Chápete, čo chcem povedať? Preto je to veľmi dôležité. Aj Dávid tu na zakopol, ale ďaká Bohu sa vedel posilniť Bohu. Niektorí ľudia sa vedia posilniť Bohu, aj sami možno. Majú to síce ťažšie, ale je oveľa väčšia časť takých ľudí, ktorí sa nevedia sami zvýhnuť. A Božím plánom pre tvoj život je, aby si naozaj spojil svoj život s budovaním Božieho diela a církvy, aby bola jednota medzi bratmi a sestrami, aby sme spolu vedeli budovať Božie dielo. A z tohoto ide sila. Amen. No, a napríklad ďalej 13. žám. Tento žám začína tým, ako Dávid má taký pocit opustenosti, ale končí to prejavom dôvery a chvály. A to sú mocné pasáže, ktoré ukazujú na to, že naozaj človekom môže byť proste zlé. Na človeka môže prísť proste nejaká apatia, nejaká letargia, pocit opustenosti, hlavne keď si v období, kedy možno modlíš sa a vnímaš ako keby to, že pán je zdialený od teba, že neprichádza tá pomoc, naozaj človek niekedy môže byť dezorientovaný a rozmýšľať nad tým, že či naozaj je s ním Boh. Ja som v týchto situáciách veľakrát bol. A pretože proste, keď na človeka padne tá starosť, my veľakrát máme tendenciu ako keby chcieť všetko hneď vyriešené, lebo to je proste v človeku. Hej, to je tá naša človečina, že nie je to nekomfortné, keď si v tlaku. Je to nekomfortné, keď si v probléme, a jeden deň problému ti príde jak desať. Hej, a potom si vezmi, že pán za proste týždeň sa pohne v tej veci a ty ideš Boha obviňovať, ako keby až o dva roky sa pohol. Že celý čas ťa ignoroval, pritom to není pravda. My keď čítame Bibliu, keď čítame písmo, my vidíme na mnohých miestach, že niekedy bolo treba bojovať. Niekedy bolo treba prelámať tie temné sily, ako Daniel vo svojom pôste, ktorého modlitbu pán vypočul, ale viete, že je tam spomenutý ten knieža, proste, ktorý sa postavil na odpor anielovi. Niečo to bolo. Michal to bol? Michal. Michal. Perské no, perské knieža. A presne takto funguje niekedy duchovný svet, že keď bojuješ za nejaké veci, nesmieš sa vzdať. Ako Eliáš sa nezdal, keď proste videl malý obláčik, Ďaká Bohu už vtedy vedel na základe tohto malého svedectva, že príde dáš. A niekedy sú malé obláčiky, ale keď ty ostávaš verný, keď ty uctievaš Boha, keď ty sa posilňuješ v ňom a očakávaš na Božiu pomoc, tak pán nielen malé obláčiky dá, ale on dá dášť. Mm. Presne ako sme spievali tú chválu, že dosť bolo sucha, zošli dáš Svetého Ducha. Aleluja, o tom to je, že stojíš v modlitbe, a voláš stále k Bohu, páne, daj dáš, ja sa neuspokojím s týmto stavom, ja sa nezmierim s malým obláčikom. Bolo mi zlé, teraz mi je trošku dobré, chvála pánovi, už sa nemusím viacej modliť, stačí mi toto. Nie. Plné víťazstvo, plný prielom. Keď sa cítiš dole, keď si skleslí, keď tvoja duša je proste smutná, modlí sa až do prielomu. Modlí sa až dovtedy, dokým proste nepríde úplné víťazstvo, dokým zo seba nezhodíš to jarmo. My sa musíme naučiť zhodiť zo seba smutok. My sa musíme naučiť skrze pomazanie Svetého Ducha, skrze uctievanie a chválu zhodiť zo seba akýkoľvek stav, do ktorého nás diabol dostal. Tu hovorí, dokedy, pane, na mňa celkom zabudneš. Dokedy budeš skrývať predo mnou svoju tvár. Čiže zažil ten pocit opustenosti, takej frustrácie, že volá síce k Bohu, ale ako keby nič sa nedeje. A o 6. verša hovorí: Ja však dúfam v tvoju lásku, moje srdce sa raduje z tvojej spásy, budem spievať pánovi za jeho dobrodenia. Keď prichádza takýto stav, je veľmi dôležité, aby si nezmetkoval, ale aby sa zorientoval v tom, čo pán pre teba urobil. Ak ti nevyšli nejaké veci, ak naozaj nejde biznis napríklad, vo financiách ideš dole, nepozeraj na to. Berme si príklad z Habakuka, ktorý hovorí, keď figovník nekvitne, nemám úrodu, ešte ma aj okradli, ja jednako sa budem radovať hospodinovi. Povedz, ja jednako sa budem radovať v hospodinovi, lebo počúvaj ma, Amalech, to je taká sila, ktorá berie financie z tvojho života. Amalech siahol na Dávidov majetok. Amalech siahol na Dávidové vzťahy. Čiže to je taká sila, ktorá stojí za rozvodmi, za rozbitím vzťahov a za finančnou krízou v živote. Ale čo urobil Dávid, aby sa vzopral na odpor tomuto vplyvu duchovnému? Posilnil sa v Bohu. Je východisko v mene Ježíš, v pánovej moci z každej krízy. Neexistuje kríza, ktorú by si nevedel poraziť s Bohom. Lebo s tvojim Bohom a mojim Bohom preskočíme múry a je strašne dôležité, aby ty si toto mal na zreteli, aby ty si chápal svoju duchovnú autoritu, že si bol posadený po nebeských oblastiach spolu s Kristom. Dokonca Ježiš hovorí o tomto kontraste, že podávanie sa, keď sa démoni podávajú tvojej duchovnej autorite, by mala byť úplne bežná vec. Ale ani do tejto bežnej veci mnohí kresťania nevedia vstúpiť dnes. Nevedia používať svoju duchovnú autoritu. Pri tom Božie slovo hovorí, že nás budú sprevádzať znamenia a divy, že budeme v pánom mene vyháňať démonov. To je uschopnenie Božou mocou k tomu, aby sa nám démoni podali. Ale niektorí ľudia, niektorí kresťania, aj keď teda chodia do círky mnohé roky, ako som povedal, stále sú otrokmi svojich problémov, sú otrokmi toho, čo démoni vytvárajú v pozadí ich života, iba kvôli tomu, že títo démoni, tieto sily temnoty nie sú konfrontované tvojou duchovnou autoritou. Tvojím postavením sa na to, že vieš, že si syn a vieš, že si dcéra Božia. Vieš, že pán ti dal tú silu, aby si konfrontoval tie vplyvy. A ty sa musíš naučiť, a ja, že každý deň oblečeme tú Božiu zbroj, posilníme sa v pánovi, lebo vieme, že náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti duchovným mocnostiam. Povedz to, môj boj nie je proti krvi a telu, ale proti duchovným mocnostiam. To znamená, že nebojuješ proti človeku. Častokrát si diablo používa ľudí na to, aby si mal škodu. Častokrát si používa najbližších ľudí, aby si mal rany v srdci. Lebo diabol vie, že horkosť ťa oddelí od Boha. Diabol vie, že horkosť priniesie duchovné malomocenstvo do tvojho života a už bude málo moci v tebe. Vyskneš, lebo aj horkosť je hriech. Neodpustenie je rovnako hriech. A my vieme, že Bože slovo hovorí, že Hriech je osteň smrti. Bože slovo hovorí o nádobách a nádoba je symbol človeka. Ty si tá nádoba a ja. Povedz, ja som tá nádoba. A veľakrát my nechápeme jednu vec, že nie sú iba morálne hriechy ako smilstvo a cudzolostvo, ale morálny hriech je aj horkosť a neodpustenie. A my musíme pochopiť, že ak chceme mať silu, musíme mať srdce v zdravej duchovnej kondícii. Musíme pochopiť to, že ak chceme pomazanie v živote, nesmieme byť zaťažení zlými vzťahmi, tým, čo nám ľudia robia, ale musíme si nájsť čas na to, aby sme sa v Bohu posilnili. Nerob teda to, že ideš za bratom, ideš za sestrou, ohováraš toho, kto ti ublížil, gániš na neho, stiažuješ sa proste ľuďom, že čo ti urobili ľudia, ale chod pred pána s tým, povedz Bohu Bože, tento človek ma ranil, v srdci ma to trápi, bolí ma to, prosím ťa, pomôž mi ale odpustiť. Niekedy samozrejme človek nevie odpustiť hneď, je to proces, ale olej Svetého Ducha na tvojom živote vie ti pomôcť k tomuto. Aby tvoje srdce bolo zdravé a slobodné od horkosti, aby si nebol otrok zlých vzťahov, lebo diabol, keď uvidí, že toto je citlivá oblasť, ktorej padáš, že ťa stále ľudia štvú, a že za každým, keď niekto príde, zraní ťa to, lebo vnútorne nie si silný človek, nie si vybudovaný tak, aby si dopredu sa rozhodol odpustiť a nerobiť si nič z toho, keď ti niekto na otlak vstúpi, kvôli tomuto veľakrát diabol pošle do tvojho života ďalších ľudí, aby si bol v jednej pasci. Aby Bože kráľovstvo bolo úplne skryté pre tebou, aby si nevedel vstúpiť do tých vecí, ktoré Boh pre teba pripravil. Možno povie, že áno, ale mnohí ľudia, aj život, aj diabol, aj démoni mi urobili škody. Ale my máme Boha, ktorý vie vynáhradiť každú škodu. My máme Boha, ktorý vie vynáhradiť roky, ktorých si sa trápil. O tom písmo hovorí. Pozri sa, písmo hovorí o siedmých neúrodných rokoch v Egypte, ale aj o siedmých rokoch požehnania. A možno si hovoríš, že ja sa príliš dlho trápim na to, aby som sa radoval zo života, ale my nemôžeme mať tento postoj, lebo život je taký, niekedy je ťažko a niekedy ľahko ideme vecami. Ale my vidíme, že pre Dávida bol zdroj radosti Boh. Jeho pomazanie, jeho prítomnosť. A každý jeden z nás musíme si toto uvedomiť, že nech sa nachádzame v akomkoľvek období, Boh je hoden chváli vždy. Nielen vtedy, keď máme úspech a dáva nám požehnanie. Ale aj v období, keď je temnota, keď je zlé, Boh môže dopustiť určité situácie napríklad tak, aby vyskúšal možno aj naše srdcia. Že či ideme za pánom len vtedy, keď je dobré, keď nás žehná, je zdrojom nášho požehnania a úspechu, alebo uctievame pána aj v období, keď proste figovník nerodí figy. A toto je tá podstata, že človek tu na musí sa upratať, tu na nesmieš byť dezorientovaný, ale musí sa nastaviť správnym smerom, Problémy a tlaky života odhalia to, aký si skutočne vo svojom srdci. Problémy a tlaky, skúšky, ktoré prichádzajú do našich životov, odhalia to, akí sme vnútorne silní ľudia, akí sme charakterní ľudia a či vieme byť verní voči Bohu aj v tomto období a v tlaku. Chápete? A tu na často mnohí padáme. Niekedy proste človeku to ide lepšie, niekedy to ide ťažšie. Ale keď čítame žalmy, my vidíme, že Dávid, aj iní boží mužovia, o ktorých hovorí písmo, za chvíľku spomeniem Mojžiša, vedeli, za kým majú ísť. Sťažnosti, reptanie, to, že niektorí kresťania, ktorí by mali aplikovať lásku vo svojom osobnom živote, kopú do ľudí okolo seba, miesto toho, aby v láske Kristovej vedeli kráčať voči ním. Toto sa proste deje, ale Dávid vedel sa posilniť Bohu. Mojžiš, keď Korách mu robil zbúru na pušti, keď stiahol na svoju stranu ľudí z vúčných mien, ako to hovorí písmo, nešiel s pesťou Mojžiš ich tam byť, ale čo urobil? Klakol si na kolena a modlil sa k Bohu. Tento charakter nech zachováme. Z tohto prúdi sila. Preto je dôležité čítať Bibliu. Preto čítaj žalmy. zaoberaj sa Božím Slovom. Počúvaj ma, sám sebe škodíš, ak nemáš vybudované spoločenstvo s Božím Slovom. Sám sebe škodíš. Keď skutočne si svoj život nespojil s meditáciou nad Božím Slovom, ako hovorí Jozue 1.8. Alebo ako hovorí dokonca Šalámu, ostríhaj Božie slovo prosred svojho srdca, lebo sú životom pre tých, ktorí ho nachádzajú a celému telu lekárstvom. Je lekárstvom aj pre tvoju dušu, aj pre tvoju mysel. Ozdravie tvoja mysel. Nebudeš negatívny, nebudeš pesimistický, ale budeš optimistický. A toto je prvý krok k lepšiemu životnému pocitu. A veľakrát, keď budeš plný slova, v tomto budeš mať obrovskú nádej, lebo prichádza ti Svetý Duch na pomoc a pripomína ti verše z Božieho slova. Počúvaj ma, tým, že ja mám spoločenstvo s Božím slovom, je kvantum Božieho slova vo mne a není takej okolnosti, kedy by mi na mysel neprišlo niečo z Božieho slova do tej situácie. Keď si plný slova, diabol nemá šancu. Možno tvoje pocity chvíľku sa ako keby zatrasú, tak ako aj Dávid, keď bol v tiesni kvôli cyklagu, ale nakoniec predsa Božie slovo, ktorým sa sítiš, zvýťazí nad tými starostiami a problémami. To Božie slovo sa začne zmáhať nad zlé pocity v tebe a uvoľní život, Kristovú prítomnosť, keď ty zoberieš slovo a budeš ich prehlasovať svojimi ústami, lebo smrť a život sú v moci jazyka. Kto chce vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého. A teraz ma počúvaj. Ak vieš, že tvoje zlé slova vedia predlžiť čas tvojich zlých dní, tak vedz jednu vec, že aj tvoje dobré slova, Božie slova, Božie výroky o tom, že bude dobré, že ťa pán prevedie temným údolím, O tom, že pán ťa dal za hlavu a nie za chvost. O tom, že ešte uvidíš dobre hospodinovo v kraji bezbožných, ťa dvihnú a ovplyvňa tvoj život. To je totálny kľúč, čo ti hovorím. Ale my veľakrát máme tendenciu ísť k tomu, kde sa posilňujeme a kde sejeme. Tu sa znova bavíme o miere sejby a žatvy. Kto seje do tela, z tela bude žať skazu. Ak seješ telesnosť, ak seješ do Facebooku, ak seješ do televízie, do televízie tak taký bude aj tvoj životný pocit. Aký? Žiadny. Budeš len na esmeráldu myslieť, ale to ti nepomôže. Ale ak budeš siať do ducha, ak sa budeš sitiť kázňami, ktoré majú tú hodnotu, ktorá ťa zdvihne, ak budeš siať čas do Božieho slova a príde búrka, budeš stáť. Nebuď prosím ťa staviteľ nemúdry, ktorý staviaš len na piesku. Nech Božie slovo sa stane súčasťou tvojho každodenného života, lebo to je tvoj chlieb. To je tvoja réma. Betlehem, Bejdlachem, Zebrejčiny, Dom chleba. Církvi sme, aby sme sa sítili Božím slovom. Aby to zdvihlo tvoju dušu, aby to posilnilo tvoju vieru. Aby si nebol malomocný, ale aby si bol plný sily. Aby si chodil v moci Svetého Ducha. Prvá církev dokonca také parametre na obsluhovačov pri stoloch mala, že oni museli byť plní Svetého Ducha keby sme to dnes zaviedli a kontrolovali by sme stav niektorých služobníkov, kto by slúžil? <laughs> kto by slúžil? Možno aj niektorí pastori. Možno ja by som nemohol slúžiť. Ale minimálne, čo viem, úprimne toto pýtam od pána, nech som plný moci Svetého Ducha. Nevím to zhodnotiť ja, ja si veľakrát myslím, že som v dobrom duchovnom stave, ale potom sa ma pán dotýka na modlitbách a hovorím, pú, jak som ja ďaleko ešte, jak ja musím vyzrieť vo veciach, jak ešte sa ja musím posunúť ďalej v živote. A cieľom je, aby aj ty si vedel takýmto spôsobom sa posilňovať v Bohu, že odložíš všetko okolo seba, čo ťa vyrušuje a vodiš do komorky, aby si bol s Bohom, aby si ako keby našiel tú cestu do tej dimenzie Boha, lebo všetko to, čo čítame v Biblii, to není rozprávka, všetko to je realita. A my proste pýtame od pána to, aby sme sa aspoň troška k tomu priblížili, že? Ale to není správna modlitba. Správna modlitba je, aby sme to žili. Nie, že sa k tomu aspoň priblížime. Pokárháme chrípku, bolesť hlavy a haleluja, sláva Bohu, mám svedectvo. Prestala ma bolať hlava. Ale aj tak, ďaká Bohu za to, ale chápete, čo myslím? Keď Božie slovo hovorí, že chromy môže chodiť, že slepý môže vidieť, hluchý môže počuť, nemý môže rozprávať. To nie sú výmysly. Toto všetko Boh chce, aby sa dialo. Ale my musíme hľadať v tomto Boha a musíme uvoľniť svoju vieru smerom k Nemu. Musíme mať na toto nastavené očakávanie. Musíme byť ako krvotoková žena, ktorá keď počula o Ježišovi, úplne pragmaticky sa nad tým zamyslela. Všade, kde Ježiš príde, tak uvoľnia sa zázraky a uzdravenia. Je na ňom moc. Preto keď prídem a len sa dotknem lemu Jeho rúcha, určite ozdraviem. Na základe čoho urobila tento krok? Že išla za Ježišom a dotkla sa len jeho plášťa na základe toho, že čo? Počula. Viera pochádza z počutia Božieho slova. A preto, keď proste sedíš na kázni, nech sa Božie slovo zmieša s tvojou vierou. Lebo je napísané, myslím, že niekde v liste židom, že Božie slovo vypočúte nič neosožilo, lebo sa proste nezmiešalo s vierou. Ty môžeš sedieť v cirkvi mnohé roky, môžeš počuť to, čo zmení život tvojho suseda, ale ty môžeš ostať nezmenený kvôli tomu, že ty si neuveril. Že sa Božie slovo nezmiešalo s tvojou vierou. Preto je dôležité, aby si mal také nastavenie, že zhodíš zo seba skepticizmus, zhodíš zo seba nevieru, zhodíš zo seba frustráciu a posilníš sa v Bohu. Budeš vedieť nastaviť samého seba do viery. A v tom je obrovská sila. A ja veľakrát, keď som bol dole, stačilo urobiť naozaj len to, že som sa donútil začať proste opakovať po sebe Haleluja, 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 pán dobrý. A možno je v tom skepticizmus, ale chápeš, za chvíľku prišiel Svetý duch a už to nebolo skeptické Haleluja, ale už to bolo Haleluja, už som cítil, že sa niečo zmenilo vo mne. A presne tá zmena atmosféry musí prebehnúť. Ono veľakrát, ty máš pocity, ale ako Ford povedal, pocity sú banda klamárov. A keď žijem, nepozerám a neriadím sa tým, čo cítim. Ani tým, čo vidím. Povedz to. Nepozerám alebo neriadím sa tým, čo vidím, tým, čo cítim, ale riadím sa Božím slovom. A v tomto význaní je taká skvelá formulka, ktorá tiež dodnes je taká zaužívaná v mojich modlitbách, prehlasujem ju aj ja, že ma nevedú videnia a skúsenosti, ale vedie ma Božie slovo. Lebo niekedy tie zlé skúsenosti v našom živote prídu aj kvôli tomu, že sme neverili. To je fakt. Pozri sa, učeníci boli priamo s Ježišom a mali problém veľakrát veriť. Ježiš ich za ich nevieru musel pokarhať. A to je presne ono. Môžeš byť aj pri najväčšom božom, božom mužovi na zemi. Aj tak nemusí sa tvoj život na základe toho zmeniť, pokiaľ ty nebudeš spolupracovať s jeho pomazaním. Môžeš chodiť do cirkvy, ale tvoj život nebude sa nikde posúvať, pokiaľ ty sa neotvoríš vierou tomu, čo tu kážeme, a nebudeš činiteľom. Potom budeš svoj život budovať len na piesku. Bože, slovo ťa bude obchádzať, bude prichádzať len ako logos do tvojho života, ale nepremení sa na rému. A ten, ktorý proste žije tak, že počúva slovo a nezachováva ho, je ako nemudrý staviteľ, ktorý stavia svoj dom na piesku. A keď príde búrka, keď príde skúška, ktorá preverí, na akej duchovnej úrovni ty si. A tým ťa nechcem dať dole, ale to je proste o tom, preto sa tým zaoberáme, aby sme sa niekde dostali, aby sme vyzrali, aby z kresťana sa stal učeník. Lebo není jedno, proste, akým spôsobom nasledujeme Boha, je rozdiel medzi veriacím a učeníkom. Veriaci není automatický učeník. To, keď človek chodí do cirkvi, to ešte z neho učeníka nerobí. My musíme skutočne sa zaoberať Božím slovom, a naučiť sa všetkým tým princípom, ktoré budujú vieru. Preto je tak dôležité, aby si tomu dal tú zložku modlitebnú a aby si meditoval nad Božím slovom. Kedy si boli aj také traktáty, chlieb života sa to volá. Toto je význanie na každý deň. Ale mali sme aj taký traktát chlieb života, neviem, či ho tu máme. Ak nie, zoberte si to niekto na úlohu, roznožte to, dobre? Znova to začneme dávať ľuďom, aj novým ľuďom. Ja som na tom vyrastal. To je úplne skvelé, lebo tam bolo, myslím, že nejakých 5 oblastí života, do ktorých boli nejaké verše napísané. A ja som sa týmto začal sítiť a budovalo ma to. Pomáhalo mi to kontinuálne, keď som kráčal životom. Nemal som úplne skúsenosti s rôznymi oblastiami života, ale to slovo ma držalo vždy nad vodou. Božie slova, Božie výroky, to je to, čo ťa posilňuje na vnútornom človeku. Amen. Amen. A skvelé je teda zaoberať sa aj týmito žalmami, aby proste ťa to posilnilo, aby keď si unavený zo svojho vzdychania, aby si vstal, aby si nebol unavený, ale aby sa posilnil pánovi, aby si bol svieži, silný. Ve 23. žalm, pozri, čo hovorí, že aj keby idem údolím smrti, nebojím sa zlého, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú, takže ty môžeš ísť ja. údolím smrti a zároveň byť potešovaný. Chápeš? haleluja. A o tomto presne je, že prečkaj to temné obdobie, prečkaj tú búrku v rádosti. Prečkaj ju v sile. Vieš, keď sa dostaneme do neba a v plnosti sa nám otvoria oči, tam už nebudeme mať závoj na svojom srdci. Ale počujem, ani ty tu nemusíš žiť so závojom v srdci. My môžeme mať absolútne jeden slobodný stav v našom vnútri od toho materializmu, ktorý zastiera to videnie, že Boh je veľký a vie nám pomôcť. A o tom to je, že čím viac sa modlíš napríklad v jazykoch, čím viac sa postíš, tak tým viac ako keby naostruje to videnie. Hej, tvoje videnie na pána není ako keby cez hmlu, ale je to také ostré, také silnejšie, také konkrétnejšie. Pán je pre teba taký živší. Vravím to veľakrát, že pozrieš na nebo, vidíš, že je modré. Pozrieš na stromy okolo, na polia a ide z toho pánova sláva, keď zapadá slnko, proste naplňa ťa to, tvoju dušu to proste robí takou šťastnou, lebo vie, že v tom je Boh. A do tohto ty sa musíš vrátiť, ak to v tebe už nie je. Kvôli problémom života, kvôli tomu, že ti problémy zobrali radosť zo srdca, je veľmi dôležité, aby si s týmto stavom niečo urobil ako Dávid. Lebo my vidíme Dávida, že on niečo s tým stavom prázdnoty urobil, keď sa cítil byť dole, keď stratil radosť zo spasenia, tak volal k Bohu, Bože, neodnímaj mi svojho ducha, ale návratný radosť zo spásy. Ale toto už neurobím za teba ja. Ja nepoznám tvoj život. To len ty vieš, že kde si, či si vypadol ako eutychos z okna, alebo proste si v pohode. Len o tom kážem kvôli tomu, že keď sa pozerám dnes na cirkvi, na kresťanstvo, tak poviem ti, že ja vidím také jedno obrovské jarmo trápenia na ľuďoch. A ja viem, že problémy sú, ale problémy aj budú. Oni nezmiznú len tak, až keď príde pán, ale zároveň pán poslal svojho ducha, aby sme tu na zemi my premáhali, lebo on povedal, ja vám dávam moc, aby ste šliapali po hadoch a po škorpiónoch. A toto nie sú len nejaké tliachance, to je proste zaslúbenie, to je fakt. Pán hovorí, ja som vám dal moc. Učeníci tomu uverili, zobrali tú moc a šli s ňou vyháňať démonov, šliapať po skutkoch temnoty. Bože slovo zrástlo z ich vierou. A teraz my môžeme prečítať toto isté slovo, ktoré aj do tvojho života má moc uvoľniť tú silu. A niekto môže túto silu prijať skrze vieru, ísť ňou teraz domov a uvoľniť ju skrze výroky Božie a modlitbu a mať prielom. Niekto tu môže sedieť, môže vypočuť, povedať, dobre ten šulek hovoril, ale život môže ostať úplne rovnaký. Môže ostať tam, kde bol. A teraz, veľakrát, to, čo ako keby zneguje tú atmosféru na bohoslužbe, lebo teraz možno cítiš pomazanie, teraz možno máš chuť aj levy trhať na základe toho, čo ti kážem. Ale o tom, či naozaj nejakého leva ty rozrapíš, sa rozhodne vtedy, keď sa vrátiš domov a budeš vieť tú istú chladničku prázdnu, ten istý bankový účet v mínuse. Chápeš, o čom hovorím? Či toto ťa premôže, alebo budeš stáť vo viere na tom, o čom tu celý čas hovoríme, že musíš dostať slovo do srdca. A nie si vedený videniami a skúsenostiami, nie si vedený pocitmi, lebo pocity sú banda klamárov. Ty si musíš ako keby nastaviť určitú takú duchovnú stratégiu na svojom bojovom poli. To je presne ako proste vojaci. Pred vojnou, pred bojom. Hej, nejaký proste veliteľ sa ich snaží motivovať. Cítia sa namotivovaní. Cítia sa, že to zvládnu, že idú vyhrať. Ale potom, keď sú na boisku, je bojové pole, veľakrát dochádza ku chaosu, zmetku a tam sa ukáže, kto ako uchopil proste tú motiváciu. Ale pozrite sa, môjim cílom nie je seba a vás motivovať aby tu nás sme troška proste nejako pocitovo pokreli alebo proste sa nejako pozdvihli. Toto není je cieľ. Cieľ je, aby tu si uchopil niečo dnes, že to zmení tvoj život. Že odídeš domov s tým, že niečo sa začne meniť, že niečo proste začneš robiť s tými okolnostiami, ktoré ťa ubíjajú, ktoré ťa deptajú, ktoré ti ničia tvoje kresťanstvo. Lebo Božie kráľovstvo je radosť, pokoj a spravodlivosť Nehovorím o tom, že každý jeden deň sa máš znášať po jak anielik. Tak sa žiť samozrejme nedá, ale poviem ti zasa, není to normálne, pokiaľ dlhodobo vo svojom živote ako kresťan naplnený svetým duchom zažívaš prázdnotu, smútok a skleslosť. Toto už je démonické. A buď vyžen démonov za seba ty sám, tým, že sa proste budeš postiť, hľadať pána, posilňovať sa v modlitbe alebo príď na službu budeme klásť ruky a vyháňať démonov. Preto Ježiš poslal učeníkov, aby šli, aby vyháňali démonov. Prečo? Lebo za mnohými vecami v životoch ľudí boli démoni. A práca démonov je ukláčať, ubíjať a trápiť tvoju dušu, tvoj život, dostávať ťa do hriechov, aby si bol ako škrečok v jednom kruhu, že stále robíš pokánie, potom znova zrešíš, potom znova pokánie a nikde sa tvoj život nehýbe, stojíš. Žiaden progres, žiadna multiplikácia, žiaden rast. Lebo Božie slovo nezmáha sa nad ten hriech. Ale keď budeš žiť duchovne, keď sa budeš posilňovať pánovi, budeš sa modliť v jazykoch, budeš sa naplňať svetým duchom, budeš sa posilňovať slove, budeš mať zbrane, voči ktorým Satan nemá šancu. Pán odpinkov Satana na púšti iba jednoduchým spôsobom. Je napísané. Nie samotným chlebom bude žiť človek, ale každým slovom Božím. Len toto ti môže kľudne stačiť. Výrok Boží. Dokonca ti poviem, aby som nenadraďoval charizmatické kruhy nad možno nejaké evangelikálne, aj keď samozrejme svetý duch v živote človeka je veľmi dôležitý. Ale teraz dám taký zahambujúci kontrast. Ja mám vzťahy aj s ľuďmi napríklad z takého protestantského prostredia, ako je Acečko, ako sú napríklad evangelikáli, baptisti. A poviem ti jednu vec. Niektorí z nich ani nie sú naplnení Svetým duchom, ani sa nemodlia v jazykoch a kvalita ich života je diametrálne vyššia v porovnaní s niektorými ľuďmi z našich kruhov, ktorí majú Svetého ducha a modlia sa v jazykoch, ale tú moc o Svetom duchu nevedia ako keby použiť. Chodia na kladenie rúk, ale odídu domov a život sa nemení. Chápete, aj keď Svetý duch sa hýbe a ľudia padnú pod Božou mocou na zem. Ďaká Bohu, bol prejav pastor je šťastný, že niekto padol, ale o tom to nie je. Je to o tom, že človek sa zdvihne a už je úplne iný. Zmení sa jeho život. Uchopil to ako krvotoková žena. Dotkne sa lemu Ježišovho rúcha skrze vieru. Odniesieš si domov tú moc a si rozhodnutý, nech uvidíš doma čokoľvek, ideš, bojuješ, vyťazíš. Skrze moc Božiu to robíš. Skrze pomazanie Svetého Ducha. Lebo Duch Boží žije v tebe. A o tom toto presne je, aby si vedel vstúpiť do tejto roviny moci, aby si zakúsil tú dimenziu Božích zázrakov, lebo toto nie sú nejaké talafatky, to nie sú nejaké tliachance z Božieho slova, to je živé Božie slovo, ktoré nie je v okovách. Božie slovo funguje, ono nie je v okovách. Len sa musí jednoducho zmiešať s tvojou a mojou vierou. Musí sa zmiešať s tvojim a mojim očakávaním. Nesmieš žiť pasívne. Ak si proste doteraz žil pasívne a nič sa nezmenilo, nemôžeš čakať a stratiť už ani jeden deň. Poď domov po dnešnej bohoslužbe a rozhodni sa zmeniť život. Poveď si, tento deň je môj čas zmeny. Tento deň sa vrátim k Bohu z celého svojho srdca. Vrátim sa do Biblie, vrátim sa do modlitie. Doma si budem púšťať podmás, budem očakávať na Svetého Ducha. Budem hovoriť k Bohu, páne, naplň ma tu som. Som suchý, som prázdny, ale ty máš moc sa ma dotknúť, obnoviť ma. Halelúja. Amen. Pozri sa, 30. žalm napríklad hovorí, od 4. verša, páne, z hlbín pod si vyviedol moju dušu. Zachránil si ma medzi tými, čo zostupujú do hrobu. Takže vidí, že Dávid popisuje, ako bol v nešťastí, ale Boh ho vytrhol a priniesol mu radosť, ako hovorí v 12. verši. Svoj nárek si mi premenil na tanec. Pane, Bože môj, na veky ťa chcem velebiť. Halelúja. Žám 40. Tam Dávid hovorí o svojej trpezlivosti, keď čakal na Boha a o radosti, ktorú pocitil, keď ho Boh vyslobodil. Samozrejme, aj my radi cítime tú radosť, ale musíme prejsť vo viere aj tými temnými údoliami. Hovorí, čakal som, čakal na pána a on sa ku mne sklonil a vyslyšal moje volanie. My sa musíme naučiť čakať na pána. Povedz, čakať. to povedz, čakaj. <laughs> Ten, kto očakáva na Hospodina, nadobúdá novú silu. Očakávaj. A neočakávaj frustrovaný, neočakávaj nahnevaný, neočakávaj sklamaný. Ako očakávaš? Vo viere. Očakávaj v nádeji, očakávaj v presvedčení, že ešte uvidíš dobre Hospodinovo. To, že jednoducho sú mraky a búrky, to ešte vôbec nič neznamená. Atmosféra v nebi sa nezmenila. Ty sa potrebuješ dostať cez tie temné mraky. Skrze uctievanie a chválu potrebujeme sa naučiť stiahnuť nebo na zem. Ako Pavel so Silasom, keď boli žalári, boli spútaní. Čo urobila ich chvála, keď chválili? Zatriasol sa žalár. Pútá reťaze im padli z rúk a nôh otvorí sa dvere žalára a toto robí chvála. Písmo hovorí o Ježišovi, že on otvorí tak, že nikto nezatvorí a zatvorí tak, že nikto neotvorí. Keď budeš uctievať pána, keď chvála sa stane každodennou súčasťou tvojho nasledovania Boha, Nebude to proste taká rutina, nebude to nejaký taký náboženský spôsob života, že len do zboru prídeš, niečo tu vypočuješ, ale doma budeš mať takú svoju bohoslužbu, uvidíš, že aj v tvojom živote budú sa lámať reťaze, Padnú putá z tvojich rúk a nôh a začneš byť človek, ktorý bude donášať ovocie. Na čokoľvek tie ruky rozviazané položíš, to ti pôjde, lebo pán to povedal, na čokoľvek dáte svoju ruku, to bude požehnané, to pôjde. Kamkoľvek šliape vaša noha, to bude vaše. Budeš mať úspech, budeš mať progres, budeš mať tú Božiu proste priaze na svojom živote. Amen. A otvorí ti dvere. Sláva Bohu. Čakal som, čakal na pána a on sa ku mne sklonil. Od čtvrtého verša do úzmy vložil piese novú. Chválo nášmu Bohu. Viete, že Dávid bol chválič, ty možno nehráš na harfu, ale proste ja sám viem, aké to je, keď ja doma začnem uctievať pána. Keď na kláve si začnem hráť. Alebo zoberiem gitaru, uctievam Boha. Ja neberiem gitaru iba vtedy, keď sa pripravujem hrať chváli v zbore ranie chvál pre mňa je každodenná súčasť môjho kresťanstva kvôli tomu, že milujem Boha a nie kvôli tomu, že ja sa chystám zbore chvály. Čítanie Božího slova je každodennou súčasťou môjho života nie preto, že ja si pripravujem kázeň, ale preto, že milujem Boha a Jeho slovo. Lebo viem, že vždycky v tom slove nájdem niečo, čo ma trafi, čo mi dá stabilitu života, čo zmení môj smútok, môj strach na radosť, na dobré očakávanie. Halelúja. Nemodlím sa len vtedy, keď ja mám ísť kázať. Ja sa modlím kvôli tomu, že viem, že budem silnejší človek a že každou modlitbou budem bližšie k Bohu a že v modlitbe je potenciál uchopiť od pána ďalšie tajomstva Božieho kráľovstva. A takto nastavený musíš byť aj ty. Musíš vedieť, že toto všetko má zmysel. Tvoja sejba do modlitby, tvoja sejba do Božieho slova, tvoja sejba do uctievania pána, má vplyv, priniesie ti to život, priniesie ti to slobodu, priniesie ti to úplne iné veci, ktoré si dodnes nezažil, ako písmo hovorí, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú, ktorí ho hľadajú, ktorí ho uctievajú. A uctievanie Ježiša musí sa stať každodennou súčasťou aj tvojho života. Ešte veľmi rýchlo, 42. žálm, tam je napísané od 3. verša, moja duša žízni po Bohu, po živom Bohu, kedyže už prídem k Bohu a uzriem Božiu tvár. Tento žám odráža takú Davidovú túžbu po Bohu v časoch úzkosti, ale zároveň stále je v nej ako keby nádej a očakávanie radosti. Aj ty niekedy proste, keď si v takomto stave, alebo ja, tak je úplne normálne, že máme toto očakávanie na pána od 10. verša, hovorím Bohu svojej skale, prečo si zabudol na mňa, prečo mám chodiť v smútku, utláčaný nepriateľom. Za smrteľných múk v mojich kostiach tupia ma moji protivníci a neprestajne mi hovoria, kde je tvoj Boh. A samozrejme, aj možno my máme niekedy takú chvíľu, kedy sa takto stiažujeme pred pánom. No pane, kde si? Zabudol si snad na mňa? Čo nevidíš, čo mi robí nepriateľ? Ale vtedy je veľmi dôležité, aby si nezabudol aj na to, čo hovorí Božie slovo. Že nepriateľ samozrejme vie prísť. To, že sme kresťania, to neznamená, že nikdy neprídu boje, že nikdy neprídu burky, že nebudeme, tre, nebude treba bojovať. Ale písmo hovorí, že keď nepriateľ jednou cestou vyjde, s siedmimi bude utekať pred tebou, lebo hospodinová vystretá ruka není príkrátka zachrániť. Halelúja. A o tom toto celé je. Chápeš, čom ti dnes hovorím? Že problémy budú, prídu temné dní, prídu zlední, ale otázka je, že čo v nich ty urobíš, ako sa zachováme, použijeme Bože slovo, alebo budeme skeptickí, budeme úplne zbytočne sa oberať o tú radosť, ktorú môžeme prechádzať tými temnými údoliami. O tom toto celé je, že ako budeme reagovať, o tom je kvalita nášho života a ja nechcem svoj život jednoducho mať v trápení. Nechcem sa trápiť v tých obdobiach, keď prídu burky. Ja nechcem dať diablovi ani minutu strápenia, ja chcem celý život svoj byť šťastný. Celý život ja sa chcem radovať. Viem, že už je veľa hodín, ale veľmi úžasné slova tu máme. O 12. verša hovorí, prečo si skleslá, duša moja, zmietaš sa vo mne, očakávaj na Boha, lebo ešte ďakovať budem jeho spaseniu, svojej tváre, svojmu Bohu. A o tom toto presne je, že hovor si toto, očakávaj na, očakávaj na pána, duša moja, nebuď smutná, raduj sa v Bohu. Chápeš, ten stav nerozhoduje o tom, že celý tvoj život bude teraz taký. Ale môže byť taký, keď budeš mať to také nastavenie. Čiže tieto žalmy sú takými krásnymi príkladmi toho, ako David vyjadroval proste svoju bolest, smutok, ale zároveň sa neprestal obrácať v tom smutku k Bohu. Neprestal proste vidieť, tú nádej v beznádeji, neprestal vidieť to dobro, ktoré proste vie prísť, ktoré už predtým zažil a preto vedel na tomto stáť aj v obdobiach, keď proste radosť vystriedal smutok. Ale potom cieľ bol znova sa smutku dostať do radosti a o tom toto celé je, že celý život bude samého seba musieť nejako zdvíhať a vďaka Bohu sa to dá, celý život môžeme jednoducho sa posilniť natoľko v Bohu, že jednoducho on nás rozviaže, ako 30. žalm hovorí v 12. verši, že môj nárek premenil si na tanec, rozviazal si mi smutočné rucho a opásal si ma radosťou. Takže toto je Boží plán pre teba, aby ťa rozviazal. Aby rozviazal tvoje smutočné rucho a aby ťa opásal radosťou. Povedz, Boh chce rozviazať moje smutočné rucho, a opásať ma silou. Amen. 40. žám 2.4 hovorí, túžobne som čakal na hospodina a on sa sklonil ku mne. Amen. A vyslyšal moje volanie, vyzdvihol ma zo záhubnej jamy, z bahna a blata na skalu postavil moje nohy a upevnil mi kroky, vložil mi do úz novú piesmeň, chválospev nášmu Bohu. Žán 23.4. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Takže nedovol Bohu, aby keď ideš temným údolím, aby proste ty si podlahol strachu. Dávid vedel nájsť Bohu takú silu, že vedel vyznať, že keby aj idem temným údolím, ja sa nebojím zlého, lebo ty si so mnou. Môže byť čokoľvek v tvojom a mojom živote. Ale keď máš uistenie o tom, že Boh je s tebou, stojíš pevne. Sú pevné tvoje kroky. Postavil ťa pán na nohy. O tom toto je, aby ty si túto stabilitu vedel nájsť skrze modlitbu, skrze pos, skrze uctievanie Ježiša. A keď proste túto stabilitu ty nájdeš, Uvidíš, že tvoj život sa premení, bude úplne iný, ako bol. A toto je presne ten cieľ. Ak si toto strátil, hľadaj toto uistenie od pána. Postav sa do modlitby doma a hľadaj to pred Bohom. Pýtaj Boží dotyk toto obdobie. Pýtaj toto od pána. Normálne proste toto Bohu povedz. Bože, som tu, ja hľadám uistenie od teba. Chcem to vnímať, chcem mať to presvedčenie o tom, že si so mnou. A keď toto získáš, uvidíš, že Úplne iná atmosféra v tvojom duchu bude, v tvojom živote bude. Ešte veľmi rýchlo, na dve minúty, dobre, pár veršov. Prvá, prvá tesalonickým, 5. kapitola, 16.19. Stále sa radujte, povedz, stále sa radujte. radujte. Neprestane sa modlite, za všetko ďakujte, lebo taká je Božia vôľa pri vás, Kristovi Ježovi ducha, neuhášajte. Takže buď horlivým človekom, maj radosné srdce, buď vďačný človek, Pozeraj sa na to všetko, čo ti Boh dal dobré do tvojho života, na to sa zameriavaj, nie na to, čo si nedostal od Boha, čo sa ti nedarí, čo ti nevyšlo. Pozeraj na to, čo ti ide. Pozeraj na to, v čom ťa Boh požehnal. Pozeraj na to, čím ťa Boh obdaroval, čo ti Pán dal. Počúvaj, mne stačí niekedy, keď prichádza nejaký zlý deň alebo nejaká zlá myšlienka, pozrieť len na naše deti tri. Však to je dar od Boha. To je niečo úžasné. Hneď duša proste vyskočí a poskočí a ďakujem pánovi. Aj keď niekedy mám proste také chvíle, že by som sa najradšej kde si na Mars proste presťahoval, alebo si musím už všedivé chlpy vyťahovať z brady. <laughs> Ale je to dar od Boha. Hej, proste je to úžasné. Máme rodiny, máme, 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 všetko máme. Však proste, keď, keď, aj na modlitbách sme niekedy bratia, chlapi, hej, tak nám pupky takto proste vytrčajú. Však proste máme čo je, sme požehnaní, pán sa o nás stará, dobre je všetko. Čo sa trápiš? Nemusíš sa trápiť, starostiť, počúvaj ma, 10 rokov dozadu sa možno starostil nad nejakými vecami, ktorými si prešiel, ani nevieš ako, a si tu dnes. Stále proste nejako veci sú, stále nejako tvoj život ide, funguje, lebo Božia milosť to robí. A keby proste aj dnes si povieš, možno to, že, že, no to som sa ani fakt nemusel trápiť pred tými desiatimi rokmi kvôli hentomu a tamtomu. A to presne chcem povedať, pozri sa. Keď si toto hovorí, že áno, ako si tým prešiel, tak ti chcem povedať, prejdeš aj tým, čo je teraz pre tebou. Preto poz, nepozeraj na to, aké to je veľké, ale aký je veľký tvoj Boh v tvojom živote. A čím viac s ním budeš, tým viac ťa pán bude v takto posilňovať a prejdeš tými vecami. Takže chcem ťa dnes pozbudiť k tomuto, aby si získal túto stabilitu, lebo vravím, hej, že častokrát, keď tým prejdeš, po si, to som sa vôbec nemusel trápiť a preto ťa chcem ako keby viesť k tomuto, že aby si sa oslobodil od toho strachu alebo od tej nespokojnosti kvôli tomu, že sú pre tebou teraz nejaké výzvy, sú pre tebou teraz nejaké veci, a trápi ťa to možno, keď si na to spomenieš, máš z toho stiahnutý žalúdok a taký nepokoj to prináša, hej, duch je za okolo toho, nejaká paralýza, zlé pocity. Na toto nepozeraj, lebo o 10 rokov si znova spomenieš, ako si týmto prešiel, chápeš? A potom o ďalších 10 rokov, a potom o ďalších 10 rokov, až potom sa dostaneme do neba a v nebi tam tiež nám pán ukáže niečo, že Celý svoj život si mohol prežiť moje radosti, moje sile. Celý svoj život si mohol na zemi žiť úplne inou kvalitou, úplne zbytočne si sa trápil. Toto všetko my uvidíme. Že úplne zbytočne sme sa trápili a pán nám povie, že počúvaj ma, ja som priniesol tú deklaráciu, aby si nebol otrok, ale aby si bol slobodný v Kristovi. Toto všetko si mohol prijať, keby si len viac čítal písmo, keby si len viac prichádzal ku mne, modlil si sa, hľadal ma v pôste, viac si budoval svoju vieru, viac používal svoju duchovnú autoritu. Mohol si mať lepší život, kvalitnejší. Dobre, vďaka Bohu budeme v nebi. Ale predsa len, keď ide o kvalitu života, nemusíme byť v trápení, nemusíme sa služovať. Lebo pán nám ukáže v nebi, že mohli sme mať celoživotný šalom. A o toto práve ide. Nech Boh pokoja naplní naše srdcia a naše mysle pokojom, ktorý prevyšuje každý rozum, a presne o tom toto je, ako som hovoril, je to o rozhodnutí hodiť svoje starosti na pána v modlitbe. Takže tak som ťa dnes chcel požehnať. Ja viem, že ja som taký kazateľ, že nedržím sa hodiniek. Ja sa držím Svetého Ducha. Ale ja samozrejme nedržím teba, hej, ak proste potrebuješ ísť skôršie, tak samozrejme chod domov. Ale pán ti potom v nebi ukáže, čo som povedal na bohoslužbe. Ty si to mohol uchopiť, mohol si to počuť, ale nepočul si a mohol sa zmeniť tvoj život. <laughs> Nie, sloboda, hej, ale vrátim, že takto, to som, takto som to cítil. Uh, vďaka Bohu, proste naozaj, môjim cieľom je, aby, aby toto neodišlo od teba, aby proste to nebolo tak, že jedným uchotnú druhým von. Ale naozaj uchop toto posolstvo, dáme ho aj na net potom a čerpaj z neho. Čerpaj so žalmou. čítaj žalmy Dávida, posilňuj sa v pánovi, začni rozmýšľať nad tým, keď prídeš domov, v akých oblastiach ťa diabol drží ako otroka a vyhlás mu vojnu. Vojnu, v ktorej ty už dopredu si víťaz. Amen. Chápeš ma? Tá vojna je dopredu vyhratá. Dopredu je vyhratá. Už teraz si víťaz, lebo kto iný víťazí, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je pán. Chápeš? Čiže chod domov, pozri do tých oblastí života, kde vnímam, že si otrok, že ťa diabol poviazal, kde sú reťaze a nejaké proste žaláre v tvojom živote. Dokonca viete, že keď spútali Pavla a Silasa, tak povedali tí, ktorí proste tam boli, že spútajte ich a starostlivo ich strážte. Predstavte si, oni nič zle neurobili. Neukradli. Len kázali Božie slovo. A ako keby na nejakých zločincov to povedali, že starostlivo ich strážte. A preste diabol toto chce robiť s tebou. Chce poslať démonov do tvojho života a im hovorí starostlivo ich stráž, aby nepohol svoj život dopredu. V žiadnom prípade nech nečíta Božie slovo. Tu napošlite démona proste nejaké lenivosti, nech sa nezaoberá Božím slovom. V žiadnom prípade nech sa nemodlí, tam ďalšieho démona lenivosti pošlite. Hej. Tam pošlite demona skepticizmu, demona nevierí, lebo on prelomí, pokiaľ bude veriť a my to nesmieme dopustiť. A takto diabol proste v pozadí tvojho života manipuluje tvoj život, zotročuje ťa, drží ťa v reťaziach a putách. Ale ty sa nemusíš nechať. Réťaze, tie reťaze, tie putá sú úplne ľahké takto prelomiť, ako Samson, ktorého poviazali vlastní, ale písmo hovorí, že duch hospodinov prišiel na neho a on sa rozviazal aj ty vo Svetom Duchu Božej prítomnosti môžeš byť slobotný, rozviazaný. Amen. Halelujá. Prosím ťa, staň.